Zapnem aj nahrávanie, ešte sa zorientujem. Dobre, takže ešte raz krásny dobrý večer všetkým. Som veľmi rád, že nás je tu dnes celkom dosť. Verím, že ešte nejakí ľudia sa pripoja. Takže budeme sa baviť celý čas o skvelom dopravnom projekte Skyway. Tí, čo ma nepoznáte, tak moje meno je Jozef Ileš a so spoločnosťou Skyway Capital spolupracujem už presne 3 roky. Čiže ešte teraz si pamätám na ten čas, kedy sa pred 3 rokmi dostal tento projekt ku mne po prvýkrát. 2 dní som si o tom pozeral veci a potom ma to natoľko oslovilo, že som sa rozhodol, že to je to, čo som hľadal a že sa tomu budem venovať. Odtedy som si načítal veľmi veľa článkov, napozeral videí. Takže dá sa povedať, že dennodenne s týmto projektom žijem. A postupne vám budem odkrývať, že o čom to celé je. Na začiatku sa na chvíľu pozrieme na tú aktuálnu dopravnú situáciu. Aké sú tam problémy, kde to celé smeruje. A vlastne, že musí sa niečo zmeniť a musí sa zmeniť v dohľadnej dobe. Potom, prečo vlastne ten Skyway tu prichádza a prečo má taký veľký potenciál, aké všetky výhody nám prinesie táto technológia. A taktiež, a čo z toho môžeme mať, či už ako cestujúci, alebo potom aj ako podporovateľia, pretože úplne nakoniec sa pozrieme aj, aká veľká príležitosť sa tu každému ponúka, keď sa rozhodne tento projekt podporovať. Dobre, ja si spustím tú prvú časť prezentácie, pretože pozerám, že by to malo byť nahraté. Takže teraz by to malo načítať. No, tak pokiaľ to načíta, tak poďme na ten začiatok, čiže momentálne verím, že väčšina z vás, čo ste prihlásení, ste aj šoféri, čiže vnímate hlavne tú situáciu na cestách, ktorá sa vlastne zhoršuje, by som povedal, každým rokom, nielen na Slovensku, ale celosvetovo. Pravidelne už máme dopravné zápchy, hlavne v tej špičke. A obzvlášť sa to týka veľkých miest, ako je Bratislava, Košice, Prešov a podobne. Čiže už to všetci cítia, že tá doprava sa nevyvíja správnym smerom, že máme stále viac a viac kamionov na ceste, ktoré nám ničia cesty, potom poškodzujú životné prostredie. No a brzdia, hlavne brzdia osobnú premávku. Taktiež bežne sa stáva, že nám meškajú vlaky, že nám meškajú lietadla, že máme rôzne dopravné nehody. V podstate pri všetkých dopravných systémoch a technológiách, ktoré používame. Že máme stále väčšie problémy s parkovaním, hlavne v mestách, ale občas už aj inde. Čiže všetky tieto veci vnímame, aj ovplyvňujú náš každodenný život, hoci kedy aj kvôli tomu, že vieme, že nestihneme prísť na čas, tak zbytočne prežívame rôzne stresy v tých autách a tak ďalej. Nebudem to tu všetko rozoberať, pretože každý vie, o čom rozprávam. No a preto vlastne musí sa niečo zmeniť a ja verím, že tá zmena príde už v dohľadnej dobe. A že tú zmenu prinesie práve tento nový inovatívny systém, ktorý teraz pred sebou vidíte, a to je doprava Skyway ako nadúrovňová doprava, čiže na tej druhej úrovni v rôznej výške. Hej, bude to vyzerať takto, ako to teraz pred sebou vidíte. Čo sa týka toho, tak bavíme sa o medzinárodnom projekte, ktorý už teraz podporujú ľudia z vyše 200 krajín. Tým, že je to ekologický projekt, tak má stále väčšiu podporu už aj zo strany nejakých firiem a taktiež aj v médiách má stále väčší priestor.
Takže už je to len otázka času, kedy to povedomie ľudí bude také, že skoro každý bude o tomto projekte niečo vedieť. Teraz ešte určite väčšina ľudí ani len netuší, že niečo také sa chystá alebo pripravuje. Čo sa týka toho, tak celý tento dopravný systém vymyslel tento pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynalezca, podnikateľ a hlavný konštruktér strunovej technológie, na čom je to celé postavené. Dá sa povedať, že on je taký genius vo svojom obore, takže už len to, keď vidíte, že má vyše 140 vynálezov vynajdených, taktiež je držiteľom vyše 77 patentov, ktoré má zapísaných. Vydal rôzne dôležité publikácie a rôzne vedecké práce. No a samozrejme, že za svoju činnosť získal viacero významných ocenení, certifikátov, diplomov a rôznych medailí. Nebudem ho nejako dopodrobná rozoberať, ale spomeniem jeden veľmi dôležitý fakt, a to je to, že on túto dopravnú technológiu, také, je to už skoro ako také jeho veľké dieťa, tak vyvíja už vyše 40 rokov. Za ten celý čas si prešiel aj veľa ťažkými obdobiami a rôznymi prekážkami. A kto chce si o ňom prečítať viac, tak teraz som vám dole do chatu pridal jeho osobnú stránku unicky.com, kde fakt si viete pozrieť veci ešte aj z jeho začiatkov. V podstate sa tomu začal venovať od roku 1977, takže celú tú históriu alebo chronológiu tohto projektu si viete pozrieť na tomto webe. Myslím, že k jeho osobe stačí toľko, určite by som vedel hovoriť aj viac, ale nie je to účelom dnešného webinára. Ja vám chcem dnes dať tie základné informácie s tým, že na konci bude samozrejme priestor aj pre vaše otázky, čiže ak vás niečo bude zaujímať, tak potom určite bude možnosť na konci. No, poďme ďalej tým technickým veciam. Ešte si nahodím druhú časť prezentácie a potom môžeme ísť na to. Dobre, čiže toto je už tá aktualizovaná. Takže technická stránka. Ako som povedal, je to postavené na strunovej technológii, ktorú vymyslel pán Junický. Úplne jednoducho, prečo strunová, tak vo vnútri sú v podstate predpäté struny, sú to oceľové lana. A tým, že tam je to predpätie, že v podstate tie struny sú napnuté, tak to zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Tá konštrukcia má nosnosť x tón. Kto má záujem o presné technické veci, tak odporúčam veľmi, veľmi dobrú brožúrku Dopravný systém Skyway 100 otázok a 100 odpovedí. Tiež som vám dal dole odkaz, čiže kľudne si na to kliknite a potom si to viete preštudovať alebo aj stiahnuť do počítača. Je to 84 strán a fakt tam je tá celá technologická stránka rozobratá. Takže poďme ďalej. Naviac tie oceľové lana, ktoré sú predpäté, sú zaliaté v betóne. Ten betón zase zabraňuje rozťahnosti danej koľajnici. Čo to znamená? Úplne jednoducho, dá sa to používať za každého počasia, pretože tá koľajnica sa nebude nejako deformovať. Či to bude postavené v extrémnych horúčavách alebo v extrémnych mrazoch, čiže vieme to postaviť aj na púšti, alebo aj napríklad na Sibíri alebo v Antarktide, kde sú zase extrémne mrazy. A vie to fungovať za každého počasia od plus 70 do minus 70 stupňov. Taktiež to odolá silnému nárazovému vetru až do 250 km za hodinu, a vlne tsunami do 20 metrov a aj silnému zemetraseniu až do takmer 8. richterovej stupnice.
kedy vlastne už zlyhávajú všetky dopravné systémy, ktoré v súčasnosti poznáme. Potom ďalšia vec je, že tá koľajnica je dokonale hladká, vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave je rýchlosť 500 km za hodinu, neskôr bude aj viac. No a už stále viac sa hovorí aj o hyperrýchlostnej doprave, ktorá ešte síce nie je pripravená, ale tam rýchlosť bude až okolo 1250 km za hodinu. A je to tiež len otázka zo pár rokov, kedy sa pripraví aj ten piaty typ, čiže tá hyperrýchlostná doprava. Ešte k ďalším technickým veciam, tak bezpečnosť je tu na najvyššej možnej úrovni. Prispieva k tomu aj takýto špeciálny systém proti vykoľajeniu, ktorý vlastne zabraňuje tomu, aby sa tieto dopravné prostriedky vedeli vykoľajiť, ako napríklad klasické vlaky. Pohon bude zabezpečovať takéto motokoleso. V podstate sa jedná, že hlavný pohon bude na elektrickú energiu. Naviac na tú konštrukciu sa budú budovať aj veterné turbinky a solárne panely a tie budú znásobovať výrobu tej elektrickej energie, ktorá vlastne bude potrebná na ten pohyb. Čiže tým, že tam je tá elektrická energia, tak aj preto sa bavíme o ekologickom projekte. Poďme teraz k úplne najdôležitejšej veci celého dnešného večera, pretože fakt doteraz neexistuje žiadna firma vo svete, ktorá by komplexne riešila dopravu. Napriek tomu, že poznáme rôzne spoločnosti, ktoré vlastne pôsobia na tom trhu v doprave, či už sú to rôzne kurierské spoločnosti, železničné, auto, potom letecké alebo autobusoví dopravcovia a tak ďalej. Veľa firiem pôsobí v tej doprave, ale ani jedna to nezastrešuje komplexne. Tým pádom je tam dosť veľká medzera na tom trhu, ktorú sa snaží zaplniť Skyway. A to je ten hlavný dôvod, prečo to má celé taký veľký potenciál a zmysel. Pretože Skyway ide komplexne riešiť dopravu ako takú cez 5 rôznych typov. 4 základné typy tie už sú pripravené a to je mestská doprava, nákladná doprava, vysokorýchlostná alebo 4. typ vyhliadková, respektíve turistická. 5. typ je tá hyperrýchlostná, o tom sa dnes nejako budeme ďalej báviť. Čiže poďme k jednotlivým typom. Mestská alebo aj medzimestská doprava, ktorá sa bude budovať na krátke vzdialenosti maximálne do 200 km, ale hlavne to bude doprava v mestách. Čiže ako klasická mestská hromadná doprava, ale na tej druhej úrovni. Čiže nie po zemi, ale nad zemou v rôznej výške. Veľmi pekne to dokladuje tento maličký obrázok, kde vidíme, že je úplne jedno, koľko bude aut na ceste v daný moment, keď ponad tie auta budú už fungovať tieto Skyway unibusy, unikary a ďalšie dopravné prostriedky, ktoré už sú vyvinuté. Čiže tí ľudia, ktorí pôjdu touto Skyway technológiou, Skyway dopravu, tak sa veľmi rýchlo dostanú aj z jednej strany mesta veľkého, aj na druhú stranu. Čiže bude to otázka pár minút až pár desiatok minút a rýchlosť bude až do 150 km za hodinu. To je veľmi slušné. Čiže určite jedna zo základných tých doprav bude práve tá mestská doprava. Pretože v mestách sú najväčšie problémy, najväčšie zápchy, rôzne obmedzenia, semafory, kruhové objazdy a tak ďalej, rôzne rýchlostné limity a tomu všetkému sa vyhne. Čo sa týka druhého typu, tak to bude nákladná doprava. Tu sa prepravovať rôzne tovary a materiály. Rýchlosť až do 120 km za hodinu.
No a čo sa týka tých tovarov, tak alebo materiálov, aj nerastné suroviny, aj tuhé látky, aj sypke, aj kvapaliny, aj plyny, aj nebezpečný chemický tovar. No a dokonca aj celé palety alebo celé kontajnery. Už sa začala budovať aj kontajnerová trať, zatiaľ testovacia. O tu majú veľký záujem aj napríklad Emiráty. Tam sa toho najviac teraz deje. O tom si ešte povieme v ďalšej časti dnešného webinára. Čo sa týka vysokorýchlostnej dopravy, tak rýchlosť až 500 km za hodinu, neskôr aj viac. A aj vysokorýchlostná, aj nákladná sa budú budovať na veľké vzdialenosti 10 km, aj ďalej, kde sa prepoja aj ďaleko od seba vzdialené mesta, alebo aj jednotlivé štáty či celé kontinenty, napríklad Európa, Ázia, Afrika a podobne. Ešte som nespomenul, že dokonca takéto trate vieme postaviť aj cez more, treba z 10 km od pobrežia, hlavne tam, kde je plitké dno a kde nemôžu byť prístavy, tak sa potiahne tá trať až priamo tam, kde už budú môcť kotviť lode a ten tovar sa bude nakladať a vykladať priamo z lode. Čiže to sa týka hlavne tých nákladných doprav. To bude veľkou konkurenčnou výhodou, pretože niečo také nám nevie poskytnúť žiaden súčasný dopravný systém alebo nejaká firma, ktorá zabezpečuje tú dopravu. No a štvrtý typ je turisticko-rekreačná doprava. Tu budú vlastne sprostredkovať takéto unibajky. Budú rôzne modely, toto je model pre dvoch ľudí. Budú aj iné. Rýchlosť až do 150 km za hodinu a tiež na krátke vzdialenosti maximálne do 200 km. Už to bude v parkoch, v zoologických záhradách, na vyhliadkových miestach, ja neviem, v nejakých komplexoch veľkých firiem, v horách, ponad rieky, jazerách, v podstate kdekoľvek, aj dve dedinky, treba aj na Slovensku sa budú dať prepojiť týmto systémom, alebo niekde v lyžiarských strediskách a tak ďalej. To využitie bude širokospektrálne a fakt, že sa to bude dať prispôsobiť aj podľa jednotlivých požiadaviek objednávateľov. Takže toľko k tomu. Tu už vidíte, čo všetko Skyway vyvinul za posledné 3 roky. Zdôrazňujem fakt len 3 roky, pretože ja som sa začal zaoberať týmto projektom v júni roku 2016 a vtedy ani jeden z tých dopravných prostriedkov nebol vyrobený, ani ešte nebol dokončený vývoj. Čiže ešte to nebolo poriadne ani celé na papieri. Čo sa týka toho, za tie 3 roky sa urobilo mnoho práce, dokonca viac, ako sa plánovalo. No a tu už vidíte celý rad tých dopravných prostriedkov na osobnú dopravu. Väčšina z nich je aj certifikovaných. No a potom tu už sú dopravné prostriedky na nákladnú dopravu. Tieto dva už sú funkčné. Či už je to Unitrack alebo Unitrans, tak v podstate je to taký ako dopravník. No a teraz sa dokončuje nákladná kontajnerová doprava a takéto Unikonty, ktoré vlastne budú prevážať kontajnery, námorné kontajnery, kde je nosnosť až okolo 30 tón. Tým pádom do budúcna budeme vedieť postaviť takéto trate, ktoré raz možno prepoja aj Európu s Áziou a doteraz väčšina tovaru nám chodí do Európy na tých obrovských lodiach priamo z Číny. A nielen, že to trvá dlhý čas, bežne 2-3 mesiace, niekedy aj pol roka, ale je to aj celkom drahé a hlavne, že znečisťujú sa pritom dosť aj tie naše moria a oceány, pretože tie lode sú už v dezolátnom stave a veľmi, veľmi znečisťujú to naše životné prostredie. Toto je cesta a toto je budúcnosť, takéto jednoduché trate, ktorými vieme priviesť tovar aj kľudne z Číny a oveľa lacnejšie, rýchlejšie a ešte aj s prihľadnutím na to životné prostredie.
No a aby sme nehovorili celý čas len o tých tratiach a o dopravných prostriedkoch, tak Skyway vyvíja celý rád ďalších vecí. Nebudem vám hovoriť o všetkom, lebo nie je to potrebné hneď prvý večer o tom vedieť úplne všetko. Ale aspoň, aby ste mali predstavu, že Skyway bude stavať aj takéto strunové mosty, či už pre ľudí alebo pre auta, alebo vyvinuli aj takýto dron, ktorý bude pomáhať hlavne pri výstavbe v ťažko dostupných terénoch. On má nosnosť až okolo 1,5 tony, čiže dokáže zdvihnúť aj celý pilier a ho odniesť. Je to v podstate prerobený vrtuľník ruský K-26, ale nie je tam žiaden pilot, čiže bude to ovládané normálne ovládačom, ako sú drony ovládané. A neskôr sa bude dať používať aj v iných odvetviach, napríklad v stavebníctve alebo na rôzne záchranárske akcie, kde sa nebude riskovať život toho pilota. A tak ďalej, ďalšie použitia. Čiže bude to aj komerčný produkt, čiže bude sa s tým aj obchodovať. Firma to bude predávať rôznym záujemcom. Už teraz sú rôzne firmy, ktoré si to chcú potom kúpiť. Ďalšia z vecí, čo firma vyvinula, je takéto autíčko pre zdravotne postihnutých. Tiež je to svetový unikát, lebo doteraz žiadne takéto autíčko nikto nevyvinul. Tam vie prísť zdravotne postihnutý človek na invalidnom vozíku, napríklad na takomto vozíku, a vie potom ovládať to auto. Tiež majú rôzne monitorovacie a bezpečnostné zariadenia vyvinuté a ďalšie veci. Takže aby ste mali predstavu, že fakt táto spoločnosť sa za posledné roky vyvinula už do veľkej spoločnosti, pretože pred zhruba 10 rokmi mal pán Junický len zopár spolupracovníkov a teraz spoločnosť Skyway zamestnáva už vyše 900 ľudí, má vyše 15 oddelení. A fakt, že vyvíjajú veľa vecí a každé oddelenie je zodpovedné za niečo iné a každým mesiacom, dá sa tak povedať, priberajú ďalších a ďalších ľudí, pretože sú tí ľudia potrební a dokonca už zamestnávajú viac ľudí, ako bolo pôvodne plánované, pretože ešte stále sme ani nedokončili tú startup fázu, ktorej sa Skyway stále nachádza. Ďalší obrázok, ktorý máte pred sebou, tak vlastne ukazuje o ekotechnoparku. Ten je také výskumno-vývojové predvádzacie a certifikačné stredisko. Tento ekotechnopark sa začal budovať koncom roka 2015 v Bielorusku, v mestečku Marina Gorka, na rozlohe 36 hektárov. Toto dole, ten dolný obrazok, je pôvodný plánik. Samozrejme, aj ten sa trošku vyvinul do väčších rozmerov, ako pôvodne bolo plánované, pretože pôvodne mali byť len tri trate, nákladná, mestská a vysokorýchlostná. Teraz už sú ďalšie dve postavené a myslím, že ešte šiesta sa buduje. Takže ten ekotechnopark je fakt veľmi dôležitý a vďaka nemu sa hlavne ten celý projekt dostal tam, kde sa v súčasnosti nachádza. Pretože jednak potrebujeme mať certifikáciu, aby sa dalo budovať po celom svete. No a ďalšia vec, že treba to aj odprezentovať a len v roku 2017 bolo v ekotechnoparku vyše 50 rôznych delegátií, ktoré sa prišli pozrieť, ako táto doprava funguje, ktorí si to aj vyskúšali, sa na tom previesť a podobne. Čiže takže je to taká ako kvázi aj reklama, že ako to celé funguje. Tu vidíte pred sebou obrázky, ako ten vývoj prebiehal postupne v čase. Čiže už v novembri roku 2016
bol prvýkrát spustený ten dvojmiestný unibike na tú výhľadkovú dopravu. Následne v maji 2017 sa spustil tento 14-miestný unibus pre mestskú dopravu, no a následne prišli aj ďalšie tie dopravné prostriedky, z ktorých väčšina už je certifikovaná, ako som spomenul. Certifikovaný ešte nie je tento vysokorýchlostný unibus, pretože ešte nie je dokončená tá testovacia trať, ale prvýkrát bol vystavený v Berlíne na medzinárodnej výstave InnoTrans. Je to najvýznamnejšia výstava o koľajových systémoch na svete. Koná sa každé 2 roky. Naposledy to bolo v septembri minulého roka, kde Skyway, dá sa povedať, že ohromil celý svet týmto novým, inovatívnym a môžem povedať aj luxusným dopravným prostriedkom. Nie len ten dizajn je fakt, že až neskutočný a je tam nízky odpor vzduchu a fakt, že vyzerá to skoro ako taká vesmírna raketa. Bol aj taký článok, že Bielorusi priviezli do Berlína raketu. Tak to, že je tam fakt luxus, tak počiarkujú aj také vychytávky, ako je napríklad masáž sedadla alebo vyhrievanie sedadla. Klíma sa tam dá nastaviť, osvetlenie. Každý má pred sebou dotykovú obrazovku, kde si vie pozrieť nejakých novších filmov alebo pustiť obľúbenú hudbu. Dokonca tam je ešte aj webkamera, čiže človek, ak bude cestovať v takomto dopravnom prostriedku napríklad 1200 km v budúcnosti niekde pôjde na dovolenku, tak cestou sa môže spojiť s rodinou, so známymi alebo si pozerať niečo na internete. A všetky tieto dopravné prostriedky budú mať v sebe zakomponované či už rôzne radary, senzory, potom kamerové systémy, ďalej GPS, Wi-Fi a všetky najnovšie technológie, ktoré v súčasnosti ľudstvo pozná a používa, tak aj rôzne bezpečnostné systémy a tak ďalej a tak ďalej. Čiže fakt, že máme sa na to tešiť. Ja sa veľmi teším, kedy sa takéto dopravné prostriedky začnú už používať aj v reálnom svete a začnú sa na tom prepravovať ľudia a aj tie rôzne tovary a materiály, čo sa týka nákladnej dopravy, pretože až potom všetci uvidia, že o čom je Skyway doprava. Vonku na tej výstave InnoTrans bol aj takýto vystavený trojsekciový unikár. Ten sa vyznačuje tým, že má miesta len na sedenie. Do každej sekcie vojde presne 6 ľudí, čiže dokopy 18 ľudí do takéhoto trojsekciového unikáru. Ten sa bude používať na mestskú dopravu. No a spomeniem ešte dôležitú udalosť, a to Ecofest, ktorý sa konal naposledy 4. augusta. Bol to v poradí už tretí ročník. Výnimočný bol práve tým, že sa tam vyše 2000 ľudí z 5000 zúčastnených malo možnosť previesť. Pre mnohých to bolo prvýkrát v živote na Skyway dopravnom prostriedku. Mne sa podarilo previesť na takomto 48-miestnom dvojkoľajovom minibuse, ktorý sa bude používať na mestskú dopravu. Takže teraz štvrtý ročník Ecofestu sa bude organizovať 17. augusta, čiže zhruba v polovici augusta, bude to v sobotu. A každý, kto chce vidieť, ako to funguje, tak odporúčam sa zúčastniť osobne na tom Ecofeste. Už bolo povedané, že každý sa teraz prevezie, či tam bude 6 alebo 7 tisíc, uvidíme. Ja osobne očakávam, že tam bude najväčšia účasť doteraz, pretože stále viac a viac ľudí je zapojených v projekte a sú stále viac nadšení. A nie je lepšia možnosť, ako sa ísť na tom osobne povoziť a hlavne to zažiť na vlastnej koži, ako sa hovorí, pretože môžeme stratiť peniaze, môžeme stratiť priateľov, čokoľvek, ale tie zážitky nám nikto nikdy nezoberie.
Čiže kto chce sa presvedčiť o tejto novej inovatívnej technológii, tak určite odporúčam vycestovať do toho Bieloruska. Napriek tomu, že možno dnes sa o tom dozvedáte úplne po prvýkrát, tak stále je ešte dosť času do toho 17. augusta zariadiť tú cestu. Napríklad pred rokom sme tam mohli vidieť prvýkrát tie drony alebo Uniwind, ktorý je ešte menší ako ten Unibike a bude sa používať fakt takmer všade. Je to ľahšia konštrukcia, ľahšia nosnosť, čiže tieto prostriedky budú môcť byť využiteľné takmer všade. No na tomto snímku môžete vidieť tie najvýznamnejšie osobnosti z projektu. Samozrejme najviac cením osobné stretnutie s pánom Junickým. Mal som už tú čest 4 krát sa s ním osobne stretnúť. Táto fotka je z konferencie, respektíve po konferencii v Minsku, ešte z roku 2017. No a je to veľmi príjemný pán a ja som veľmi rád, že práve on zastrešuje celý tento projekt. A je to jednak človek s veľkým srdcom, ale aj veľký vizionár a on má, dá sa tak povedať, že vyššie ciele a fakt, že takým hlavným cieľom je aj zachrániť tú planétu. No a celkovo, čo sa týka tej dopravy, tak jednak odľahčiť dopravnú infraštruktúru na Zemi. Neskôr chce riešiť aj vesmírny projekt Spaceway a celkovo aj možno vybudovať bezpečnejšiu dopravu na Zemi. V tej bezpečnosti tiež ešte budem hovoriť pri samostatnom snímku. Ďalšiu veľkú výhodu, čo nám ponúka konkurenčnú voči všetkým súčasným dopravným systémom Skyway je to, že využívame závesný systém a návesný systém. To znamená, že na takúto kolejnicu vieme naraz nainštalovať akékoľvek dva systémy z tých štyroch základných. Čiže či to bude trebárs mestská trasa zo spodu zavesená, alebo nákladná trasa, alebo vysokorýchlostná z vrchu, tak je tu veľká úspora nákladov, pretože tá koľajnica je využitá z oboch strán. Toto fakt neponúka žiaden dopravný systém v súčasnosti, napriek tomu, že máme rôzne nadzemné dráhy a tak ďalej, ale bude využitý návesný alebo závesný. Nikto to nemá kombináciu oboch. Čiže Skyway je výnimočný aj z tohto pohľadu. Ďalšia vec, ktorú tiež nikto nevie zatiaľ ponúknuť, len inovatívna technológia Skyway, je to, že vieme tento systém vybudovať aj priamo na púšti. Preto to zaujalo hlavne ten arabský svet, to sú krajiny pod skratkou GCC okolo Perského zálivu, ako je Bahrajn, Kuwait, Katar, Oman, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Všetkých týchto 6 krajín má veľký záujem o Skyway dopravu a najmä posledné dva menované štáty, či už Saudská Arábia alebo Spojené arabské emiráty, už sú dohodnuté aj viaceré projekty, hlavne v Emirátoch a v podstate teraz sa najväčšia pozornosť sústreďuje na tie Emiráty. Jednak tam sú aj peniaze a tam je hlavne vôľa tento systém stavať. V Emirátoch už aj vyčlenili 20% zo štátneho rozpočtu, ktorý vlastne chcú dať na inováciu dopravy a jedným zo systémov je práve Skyway. A ja verím, že do budúcna bude stále viac a viac požadovaný, nielen v Emirátoch, ale celkovo po celom svete je to. Dokonca nie je potrebné budovať ani inžinierske siete a všetko je zabudované priamo v tej koľajnici. Takže tak. No a to, že sa bavíme o ekologickom projekte, som tiež už načrtol. Skyway technológia je jediná, ktorá je priateľská k životnému prostrediu.
Ak si odmyslíme tú estakádu, tak krajina zostáva absolútne neporušená. A aj vďaka tomu Skyway dopravný systém vieme vybudovať napríklad aj v chránených územiach, kde je zakázaná každá dopravná technológia súčasná. Čiže všetci dobre vieme, kde momentálne sa nachádza naša Zem a ako ju devastujeme a že aj v tomto ideme veľmi zlým smerom, že stále jednak vymierajú niektoré zvieratá, ktoré tu boli tisícročia alebo staročia a mnohé sú len ohrozené druhy, alebo si znečisťujeme či už ovzdušie, či rieky, moria, oceány a tak ďalej. Stále je to väčší a väčší problém. Začína sa to už riešiť. Bola teraz zaujímavá konferencia v Bielorusku a práve pán Junický bol hlavným predstaviteľom, ktorý rozprával o tom, že fakt Skyway môže výrazne prispieť k ozdraveniu našej planéty. No a taktiež bola konferencia teraz nedávno v Nemecku, kde sa riešilo napríklad globálne otepľovanie. Fakt, že už aj politici alebo rôzni tí predstavitelia jednotlivých, čelní predstavitelia jednotlivých krajín si začínajú konečne uvedomovať, že treba riešiť aj tú ekológiu, pretože ľudstvo bez prírody nemôže existovať. Príroda bez nás bude, presne tak, príroda tu bez nás bude, ale ľudia bez prírody nebudú. Čiže ak si zahúbime tú našu zem, tak zahynie aj celé ľudstvo. Takže je na čase začať riešiť aj to ozdravenie zeme a hlavne, aby tá doprava neprispievala tomu znečisteniu v takej silnej miere, ako to je v súčasnosti. To sa týka samozrejme najviac automobilovej dopravy. Automobilová doprava má ešte jedno prvenstvo a to je to, že je najnebezpečnejšia zo všetkých, ktoré poznáme, pretože ročne podľa aktuálnych štatistík zomrie až okolo 1,5 milióna ľudí na tých cestách, čo je veľmi vysoké číslo a dokonca až okolo 50 miliónov ľudí trpí rôznymi trvalými následkami na základe všelijakých dopravných nehôd nielen na cestách, ale celkovo globálne. Čiže to sú veľmi nepríjemné štatistiky a to je jeden tiež z cieľov spoločnosti Skyway začať znižovať tieto čísla. Keď sa bavíme o Skyway doprave, bavíme sa o nulovej nehodovosti. Nebudú tu žiadne nehody. Bezpečnosť je tu na tej najvyššej možnej úrovni a hlavne vďaka trom faktorom. Po prvé, nehrozí žiadna zrážka s dopravnými prostriedkami, pretože väčšina chodí po zemi a lietadlá sú moc vysoko. Takisto nehrozí zrážka s ľuďmi, s chodcami, pretože my ľudia tiež sa nevieme znášať 10-15 metrov nad zemou. A takisto nehrozí žiadna zrážka so zvieratami a podobne. Jasné, že niektorí ľudia by mohli polemizovať, že ako vtáci, ale budú aj rôzne rušičky a rôzne tie zariadenia, ktoré Skyway má vyvinuté, kde nehrozí, aby sa stalo, že tak nabúra do takého dopravného. Čiže to sú tri hlavné dôvody. Čiže už len tým, že je to na tej druhej úrovni, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. No a plus je tam ten špeciálny systém proti vykladajeniu, to tiež zvyší bezpečnosť aspoň 10-násobne. A ďalšie prvky bezpečnostné, ktoré vlastne dávajú Skyway dopravu ako najbezpečnejšiu, aká kedy bola vymyslená. Jednou vetou sa dá Skyway doprava zhrnúť ako najlacnejšia, najrýchlejšia, najbezpečnejšia, najspoľahlivejšia a ešte aj najekologickejšia doprava, aká kedy bola vymyslená. Čiže
Poďme ďalej už k jednotlivým projektom. Vidíte pred sebou výhody, ktoré nám Skyway prináša v globále. Väčšinu som už spomenul, napríklad nízke náklady na výstavbu, ale aj nízke náklady na prevádzku budú. Potom celý ten systém bude plne automatizovaný, nebude tam sedieť ani žiaden šofer. Všetko bude ovládané najmodernejšou technológiou, tu sú to počítače, satelity a podobne. Nebudú tu žiadne negatívne vplyvy na človeka. A tiež veľmi podstatný je aj posledný bod, rýchla návratnosť. Bolo prepočítané na základe rôznych ukazovateľov, že návratnosť bude zhruba 3 až 7 rokov, podľa toho, pre ktorú dopravu, či mestská doprava bude zhruba 3 roky, vysokorýchlostná zhruba 7 rokov, čo sú veľmi dobré doby do návratnosti. Ak to porovnáme treba s výstavbou diaľnic, železníc alebo metra, kde sú doby návratnosti 15, 20, 30, niekedy aj viac rokov, to je jeden z hlavných dôvodov, prečo je tá doprava v takom katastrofálnom stave, ako je. Pretože mnohé krajiny si nemôžu dovoliť takéto drahé dopravné systémy, ktoré sú v súčasnosti najviac rozšírené. Ale Skyway všetko zmení a je to otázka najbližších rokov. Budú sa dokonca budovať aj líniové mestečka. Napríklad je plán vybudovať líniové mesto v Abu Dhabi, kde majú takýto kľúčný ostrov. A do roku 2030 sa má vybudovať komplexný mestský dopravný systém, kde to bude všetko v rámci toho ostrova poprepájané, ale aj s pevninou. Tie piliere kotevné budú zároveň aj prestupné stanice a polifunkčné budovy, čiže tam sa bude aj bývať. Čiže bude to spojené s developerskými projektami a to bude tiež ďalší príjem pre firmu. Tie líniové mesta, alebo po anglicky aj smart cities, alebo inteligentné mesta sa budú budovať postupne po celom svete. A určite je to oveľa krajší pohľad, kde bude prekvítať príroda, zeleň a možno aj taký čistejší, zdravší, respektíve nie možno, ale určite aj čistejší, zdravší a lepší svet, hlavne pre naše ďalšie generácie. Ja verím, že možno aj ja raz budem bývať v takomto mestečku a môžeme vidieť, že tam nebudú nejaké asfaltové cesty alebo ak áno, tak úplne minimálne, ale hlavne bude tam Skyway doprava a budú tam pasívne ekodomy, ktoré tiež vyvíja Skyway a ďalšie veci, ktoré postupne sa presadia na to. No a poďme sa pozrieť na situáciu v Emirátoch. Samozrejme, celkovo už je pripravených veľa projektov v rôznej fáze. Je to okolo 200 projektov po celom svete, v rôznych krajinách. Nebudem ich ani vymenovať, ale dá sa povedať, že sa to týka všetkých kontinentov, čiže či je to Austrália, Európa, Ázia, Afrika alebo aj Amerika, tak z každej strany je záujem, niekde väčší, niekde menší, nie je to podstatné. Jeden z najväčších záujmov je určite z Emirátov a tam už veľa vecí sa udialo. Prvé také, som povedal, jednania sa začali už v roku 2015. No a celé to vyvrcholilo tým, že už bol podpísaný projekt pre Dubaj, kde sa bude budovať 15-kilometrový úsek priamo v centre Dubaja. No a už sú podpísané aj ďalšie projekty, čiže celkovo je Emirátoch viacero projektov za vyše 10 miliard dolárov. Takýto hodnote sú. Ten 15-kilometrový mestský projekt podpísal aj priamo jeden z najdôležitejších ľudí v Emirátoch, celým menom Mohamed bin Rashid Al Maktoum. Je to
podstate viceprezident a zároveň premiér Emirátov a jeden z najbohatších ľudí sveta. Na tomto obrázku pred ním sedí jeho syn, korunný princ. Čiže sú tam zapojení úplne tí najdôležitejší ľudia a môžete vidieť na tom spodnom obrázku, že už majú tie dopravné prostriedky Skyway aj označkované svojimi názvami Dubaj a RTA. RTA je skrátka Road Transport Authority. V podstate to je inštitúcia, ktorá má dohľad nad tým trhom v doprave, čo sa týka Emirátov. Každý, kto pracuje v tej doprave, či sú to, ja neviem, nejakí taxikári, alebo čo ovládajú lode a tak ďalej, tak kapitáni na lodiach a hoci kto pôsobí v doprave, tak musí mať licenciu priamo od tejto inštitúcie RTA. Čiže a Skyway má priamo dohodnutú zmluvu o spolupráci medzi Skyway a spoločnosťou RTA. Samozrejme, že bolo to už aj medializované, hlavne v Emirátoch, či už v rôznych novinách, napríklad tu je snímok Cali Times, alebo aj cez sociálne médiá, cez Facebook, cez Twitter a ďalšie, čiže boli aj rôzne príspevky v televízii a celkovo už sa buduje to povedomie, hlavne v Emirátoch, že takáto nová inovatívna dopravná technológia k ním prichádza. A oni sú veľmi radi, že môžu patriť medzi tie prvé krajiny, kde sa to bude budovať a samozrejme na tom trhu. Tu ešte môžete vidieť zo pár mojich záberov. Presne v máji, čiže minulý mesiac, som bol v Emirátoch a boli sme v Šaržach, kde sa buduje inovačné centrum. Tam sa momentálne dokončuje prvá testovacia trať, ktorá bude mať síce len 400 metrov, ale na tie testy a skúšky to úplne stačí aj na certifikáciu. Je tu prvá stanica, potom jeden pilier základný, druhý a potom druhá stanica. Čiže tu sa nastúpi a tady sa prejde tým karom až do ďalšej stanice. Zhruba cez leto to má byť celé dokončené, potom bude prebiehať to testovanie, následne certifikácia a potom sa môže začať stavať už tá mestská trasa priamo v tom Dubaji. Vysokorýchlostnú trasu chcú stavať pri Abu Dhabi, čiže je tam viacero vecí rozbehnutých. Tu ešte môžete vidieť, že v celom areáli nás priamo sprevádzal ten najpovolanejší človek z projektu, a to samotný pán Junický. Všetci, čo sme tam boli osobne, sme zostali veľmi milo prekvapení, že vlastne sa nám venoval. Veľa vecí nám vysvetlil, napríklad, že museli žiadať o povolenie vybudovať tam takýto pasívny ekodom, ktorý je celý z dreva, pretože v Emirátoch sú zakázané drevené stavby, takže dostali to povolenie a v podstate to bude jediná drevená stavba v celých Emirátoch. Takže aj oni si preskakali kadejaké aj menšie prekážky, napríklad aj v Emirátoch. No a tu už vidíte jeden veľmi pekný obrázok, respektíve takú koláž. V strede je ten plán, ako to má vyzerať, a tu už je reálny stav. Čiže tu už je ten pilier, hej, tak to pôjde nejaký unikár, a tu je ten ekodom, čo sa stavia a tá stanica. Čiže všetko je rozostávané a videli sme to na vlastné oči. No poďme teraz k nejakým tým certifikačným veciam, respektíve dôležitým dokumentom. Prvý taký, ktorý fakt, že povýšil dôveryhodnosť celého projektu, tak bolo, keď 11. februára roku 2016 konečne
Po x rokoch aj samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Čiže fakt táto doprava má prvky až takej prelomovej alebo revolučnej dopravy, ktorá nie že môže, ale ja verím, že aj zmení kompletné smerovanie tej doprave k lepšiemu. Firma je vlastníkom viacerých dôležitých certifikátov, či je to ISO 9001, 14001 alebo 40001 a ďalšie. A samozrejme, že už majú aj certifikované rôzne dopravné prostriedky, ale prvé z nich, ktoré boli certifikované, bol práve ten dvojmiestný Unibike a 14-miestný Unibus. Stalo sa tak ku dňu 15. decembra roku 2017, čiže už pred vyše rokom a pol. Toto bolo kľúčové, no a doteraz celý čas sme sa pozerali na tento projekt z pohľadu toho, čo nám to priniesie ako cestujúcim, respektíve ako ľudstvu alebo našej planéte. A teraz sa na to poďme pozrieť z hľadiska možno aj nejakého biznisu alebo z toho, že prečo by človek mal chcieť aj sa zapojiť reálne do tohto projektu, lebo každý sa na tom potom bude môcť voziť, keď si samozrejme zaplatí za to lístok. Ale my teraz všetci, čo to podporujeme, prispievame k tomu, aby to celé vlastne mohlo sa jednak dofinancovať, aby sa sfinalizoval ten výskum, vývoj, aby sa to začalo všetko budovať. A na oplátku potom nám firma bude vyplácať dividendy ako podiel na zisku, že sme jej pomohli celé to vlastne vytvoriť a spustiť. Čiže je to príležitosť, dá sa povedať, aj takáto príležitosť prichádza fakt len raz za život. Ja som už videl mnoho projektov a aj som sa o tom bavil s viacerými ľuďmi a takéto niečo veľké tu ešte asi nikdy nebolo. A hlavne takúto príležitosť, ktorú máme, ktorá je pre širokú verejnosť a nielen pre zopár vyvolených, ako väčšina tých dobrých príležitostí bola nejako niečím limitovaná, buď výškou investície, alebo že sa k tomu skoro nikto nedostal, tak toto je otvorené pre všetkých ľudí. Je tu systém crowd investingu, čo je kolektívne investovanie, alebo inak povedané ľudové financovanie. Čiže ktokoľvek, či je to bežný človek, podnikateľ alebo firma, tak vie prispieť na tú podporu, čiže finančnú podporu a zakúpiť si podiely danej spoločnosti. Všetci, čo to podporujeme, máme priamo majetkový podiel, čiže my sme všetci spoluvlastníci danej technológie. A ako som povedal, firma nám všetkým potom bude vyplácať dividendy, ako náhle bude zisková. Samozrejme, najprv treba postaviť tie trate, keď budú prvé dokončené projekty a na tom sa začnú preporovať jednak tovary a aj ľudia, tak budú prvé zisky a 20% čistého zisku holdingu sa potom bude vyplácať na tie dividendy. Predávajú sa rôzne balíčky. Už sme v etape poslednej časti 13. etapy. Celkovo ten projekt je rozdelený na 15 etap, čiže sme už blízko toho konca tej startup fázy, čiže tých 15 etap. Už zostane potom len 14. a 15. Ale stále je to zaujímavé z toho investičného hľadiska. Sú rôzne balíčky. Toto sú špeciálne ponuky, kde sa investuje 3x po $1000 alebo 2x $300. No a potom sú dva základné spôsoby vstupu. Buď splátkové programy, alebo jednorazové. Splátkové sú dostupné fakt, že úplne pre všetkých, pretože najmenší balíček začína od sumy $25, len $25 mesačne, alebo potom je balík $50, $100 mesačne, $200, alebo sú aj väčšie, pre väčších investorov 500 mesačne, 1000, 2500 alebo aj $5000 mesačne.
Ja vám približím 200-dolárový balíček, ktorý stále patrí medzi najviac predávané balíky na Slovensku. Čiže splátka je 200 dolárov, spláca sa 10 mesiacov, všetky tie balíky sa splácajú 10 mesiacov. Celková investícia pri tomto balíčku vychádza 2000 dolárov. Ako náhle to je splatené, investor získava 72 tisíc podielov, kde každý podiel má nominálnu hodnotu 1 dolár. Samozrejme, že skutočná reálna hodnota taká ešte nie je, tá je len pár centov, ale do budúcna firma plánuje aj vstúpiť na burzu a práve by chcela vstupovať tým 1 dolárom, čo sa týka tej vstupnej ceny. Ešte je tu jeden údaj, a to je diskont, po slovensku povedané zľava. Ten vyjadruje, koľkokrát lacnejšie kupujeme každý jeden podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Čiže zľava je tu až 36 násobná. Čiže nie 36%, ale 36 násobok, čiže to je 3600%. Dá sa tu získať ešte aj bonus 2000 podielov. Úplne jednoducho, ak sa prvý mesiac zaplatí dvojitá splátka, čiže na miesto 200 dolárov sa dá 400 dolárov, tak potom sa to doplatí o jeden mesiac skôr a za to ten človek získa ešte naviac 5000 podielov, ktoré mu budú pripísané úplne na konci. Čiže potom bude mať dokopy 74 000 podielov, čiže diskont je 37, tá zľava. Inak povedané, za každý investovaný dolár dostáva 37 podielov, čiže budúcich akcií. Ak pôjde firma na burzu, tak to bude hodnota tých ako keby za dolár dostal v budúcnosti 37 dolárov, neskôr aj viac, pretože sa predpokladá, že čím lepšie sa ten celý projekt vyvinie, čím viac strát bude postavených, tak tým bude stúpať aj cena jednej akcie a tá môže mať potom hodnotu aj v desiatkách alebo neskôr aj v stovkách dolárov za jednu akciu. Čo sa týka jednorázových programov, tak tie sú prioritne určené pre veľkých investorov, či už sa dáva jednorázovo 25 tisíc, 50 tisíc, 100 tisíc alebo 150 tisíc dolárov. Samozrejme sú aj takí ľudia, ktorí sú alebo vedia, môžu si dovoliť investovať aj takéto väčšie peniaze. Alebo sú aj napríklad jednorazové balíky 2500, 3500 a podobne. Čiže tak sa to dá nastaviť podľa každého chuti, koľko chce prispieť na dobrú vec, doslova na dobrú vec. Poďme ešte k nejakým číslam. Tak duševné vlastníctvo vlastne celého projektu, celá tá technológia, všetky patenty, celé know-how je vyjadrené v tomto čísle, to je 400,8 miliardy dolárov. Všetko je tu legálne a právne podchytené, sú tri dôležité zmluvy, klientská zmluva, potom investičné memorandum a konvertibilná zmluva, tam sú všetky tie právne náležitosti podchytené. Kupujeme podiely priamo holdingu, čiže spoločnosti Euroasian Rail Skyway Systems Holding, nominálnou hodnotou toho 1 dolára, ako som spomenul. Ako náhle človek doplatí balík, tak je zapísaný priamo do registra všetkých investorov. Ten zoznam nie je verejný, je tam zabezpečená ochrana investora, ale je v súlade s britským právom. No a celkovo už je zapojených vyše 400 tisíc aktívnych investorov z vyše 200 krajín a celkovo je registrovaných už viac ako 1 000 000 ľudí v tomto projekte. Čiže tu ešte môžete vidieť, že zo pár zaujímavých príležitostí sme už mali, do ktorých sme sa mohli zapojiť úplne na začiatku, alebo nemohli, keďže nie všade boli, respektíve práve toto sú tie firmy, kde nebolo jednoduché sa k tomu dostať úplne v začiatku. Teraz si vieme na burze kúpiť akcie Google alebo Apple a ďalších týchto významných firiem, ale už sú drahé. Preto najvýnosnejšia investícia je vždy v tej startup, čiže v tej začiatočnej prípravnej fáze ešte pred vstupom
či už na tú burzu alebo na ten reálny trh, čo je teraz vlastne situácia spoločnosti Skyway. Ak to porovnáme napríklad so spoločnosťou Apple, ktorá vznikla už veľmi dávno, a to bol rok 1976, a založili ju traja významní ľudia. Steve Jobs bol ten najdôležitejší, ktorý už bohužiaľ nie je medzi nami, ale bolo tam meno aj Ron Wayne, ktorý mal síce len 10% podiel, ale ten sa rozhodol už po 2 týždňoch odpredať za vtedajších $800. Bohužiaľ, asi potom si to vyčítal do konca života, alebo neviem ani, či ešte žije, ale asi áno, tak určite si to vyčíta aj teraz, pretože ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu až okolo $55 miliárd. Čo tým chcem povedať? Že ľudia robia rôzne rozhodnutia, aj viac, aj menej vydarené. Takže aj na vás záleží, či vidíte v tomto celom projekte zmysel a ten veľký potenciál, ktorý sa tu ponúka, alebo si poviete, že radšej chcete ísť inou cestou a budete radšej chodiť do práce a zarábať peniaze svojou pracovnou aktivitou. Takže ak chcete jednak podporiť dobrú vec a chcete z toho aj profitovať a dlhodobo, pretože tu sa bavíme o desiatkách až stovkách rokov, je to samozrejme aj dedičné, čiže vedia to potom zdediť aj vaše deti alebo vnúci a tak ďalej, tak určite kontaktujte ľudí, ktorí vás pozvali na dnešný webinár a tí vám už povedia, čo ako ďalej, ako sa viete zapojiť do tohto skvelého projektu. Teraz je priestor na otázky. Z mojej strany je to zatiaľ všetko. Povedal som vám aj aktuálne novinky, aj tie hlavne základné informácie a úplne fakt to najdôležitejšie, ako sa tento projekt vyvinul za celý ten čas. Čiže ak niečo nebolo dostatočne jasné alebo máte ďalšie otázky, tak ľudia sa spýtajte. Ak nebudú otázky, tak ja sa s vami rozlúčim. No a prajem všetkým príjemný, ešte teplý večer a hlavne len správne a vydarené rozhodnutia vo vašich životoch, pretože vždy bude platiť, že každý si je strojcom svojho šťastia a svojho osudu. Čiže toľko na záver. Ešte raz ďakujem za pozornosť a možno sa s niektorými uvidíme aj na budúce. Budúcu stredu už pravdepodobne bude webinár od 9:00, keďže nám dlhšie je vidno, tak posunieme to z 8:00 hodiny na 9:00. A asi to je to fakt všetko. Majte sa krásne.